Public Enemy a DJ Premier v roku 2020. Je to skupina, ktorú založil Chuck D a Flavor Flav v 85. roku v New Yorku. Ich kontroverzný a protipolitický štýl z nich urobil najvplyvnejšiu radikálnu kapelu svojho času. Dobre som to prečítal z tej Wikipédie? Chuck D, ktorý mimochodom napísal túto knihu, je prísnym zástancom života bez alkoholu a drog a jeho hlasový prejav je ako betónová stena. Pričom Flavor Flav pôsobí hlavne ako hype man a priniesol svoj uličný a trochu goofy prvok, čo vytvára dokonalú synergiu. DJ Premier je priekopník. Jeho tvorba je synonymum pre naozajstný hip-hop. Presadil sa hlavne v skupine Gang Starr po boku rapera Guru. Je známy spoluprácami so zvučnými menami ako Rakim, Notorious B.I.G., Jay-Z, Eminem, Christina Aguilera a dokonca aj so slovenskou skupinou Kontrafakt. V roku 2020 sa títo top interpreti spojili, urobili spoločnú skladbu State of the Union. Žiadny gangstri, zbrane, drogy, krvi alebo love, ale tvrdá antipolitická skladba, ktorá kritizuje aktuálnu vládnu situáciu, kde sa navážajú do typka s oranžovou hlavou a stále prevládajúci rasizmus v krajine. Napíš mi do komentára, aká skladba sa ti od Public Enemy najviac páči a nezabudni ma sledovať pre viac takýchto videí.